Čaute, to je George a vitajte na stránke Slither.io. Je to hra podobná Agar.io, akurát, že tu nehráme za nejaké pohyblivé kruhy, alebo kružnice, alebo whatever, ale tu hráme, no veď uvidíte, za čo hráme. Ja sa takto podpíšem, dám si krásne George a ideme na to. Takže hráme tu za Jojo kyslé žížaly, ako môžete vidieť. Ja som rúžová. Takže krásna hra, krásna, čo sa týka dizajnu aj hrateľnosti. Je to fakt to isté ako Agar.io, akurát, že tu nezbierame guličky, ale akurát nejaké kryštály, alebo neviem čo to je. A ešte neviem presne, ako to tu funguje, objavil som to len včera. A ako je to halus? Papame tu asi nejaké, neviem, bobulky, kryštáliky, ktoré nás zväčšujú. Musíme byť čo najdlhší. A môžeme vidieť, aha, že boss je najdlhší, má 17 651 bodov. A vlastne ide tu o to, že keď sa stretneme v tvárou v tvár, ja zničím toho druhého hada, môžem zjesť jeho veľkosť a tým pádom budem veľký ja. A keď som to teda skúšal, tak aspoň tak nejak to fungovalo. No tá, pozrite ty kokos, to čo je za anakondu? To je jaká anakonda, to idem rýchlo preč, ak to keby normálne toto vidím v realite, tak normálne asi 3-krát dám do gati. Nemám rád také veľké hady, ako obdivujem to, ale nemám to rád. No, takže berieme, mám aha 103 cm. Inak neviem, či sa tu dá meniť región. V Agar.io bolo, že si môžete dať Európu, alebo Ameriku, alebo neviem čo všetko. Tuto to zatiaľ nie je, alebo je, len som to nenašiel. Aha, môj rank 234 zo 474. No, to je skoro polovica, paráda. A môžem prechádzať aj cez seba. Ukáž Lolo! Dobre, tak teda nič. V tvár to nefunguje. Nevadí, prídeme na ten systém. A už som žltý, ja som taká mini žížalka. Taká jojo žížalka. Viete, tie kyslé žížaly. To je parádny produkt. To veľmi ľúbim, takú sladkosť. Paradička, a tu je niečo modré. To ma dobre zväčšilo. Je to podobné ako tá hra Snake na 3-3 desine. Ak si pamätáte. Len akurát, že tu nechodím kockato, ale proste pohybujem sa, ale zväčšujem sa. Počkaj, a henten, skoro ma dal. A tuto niekto zdechol, tak zoberiem si jeho veľkosť. Takto. Ako je to fakt krásna hra. Farebná, príjemná, taká relaxová. Nee, jak som mohol naraziť, však myšička. Som vybočev, no. Koľko je tu veľa týchto kryštálikov, to si rýchlo vyzbieram, nech som čo najväčší. A to má, aha, to ma vždycky hodí do inej session, lebo tu už není veľký ten XXX. Čiže funguje to na takomto princípe asi. Hi, my name is Hayden Lady. Hit the end of the map. Čože? Dnešná najväčšia veľkosť je 2320. Ale no, taký malý červíček ma dal, však to je hamba. Kokos, tam aj 2 milióny asi boli, ty kokos, tak to musel byť nejaký nerd. Čo stal ráno 0001, ja už to beriem ako ráno. Vtedy začal hrať a hrá to možno doteraz. Proste taký už nerdík na toto. Taký závislý je už na tejto hre. Ale ak sa mám priznať, viac sa mi to páči ako Agar.io. Pretože, čo ja viem, to Agar.io bolo také, že hrali ste na poznámkovom bloku, teda nie poznámkovom bloku, na tom kockovom zošite, čo používate na geometriu alebo na aké veci. Na všelijaké náčrty a tak. A toto je to tu krásne vydizajnované. Sice máme v pozadí nejaké včelie úle alebo čo to je, bunky. Ale fakt sa mi to asi viac páči, je to aj farebnejšie. A tak, aha, tu je nejaká duhová anakondička. Paráda. Aha, poďme si dať tohto. Hej, oklamal som ťa, tak si zoberiem tvoju veľkosť krásnu. Som sa trošku zatočil, nevadí. Fuj, ale nemám rád takéto dažďovky, to je strašne hnusne to vyzerá. Aha, Poďme, ty kokos. Tak, teraz budem najväčší, tak nebudem, nevadí. Poďte, naraste! Sakra. Skoro to vyšlo, ale pozrite už.
Mám 675, to je paráda. Teším sa tomu. Aspoň niečo som v živote dokázal. Byť 149. hentoho zo 480. Dáme to na prvé miesto? No, pochybujem. To by som tu musel hrať hodiny. Ale možno niekedy. Aha, žltý hadík, ty kopírant. Kopíruješ ma, ukáž naraz do mňa a berem si tvoju veľkosť. Aha, ty hade, on si ma takto ochočil. Tak už chápem, prečo sa tu takto vrtia títo hadi. Somár jeden somársky. Jaj. On chce náročky, aby som ja do neho narazil. No, kamoško, to sa nestane. Ale už som tu uväznený, keď si to tak zoberiete. Ne. Prečo som sem chodil? A inak dá sa tu rozštvrťovať? Neviem, nedá sa tu nič také robiť. Aha, dá sa tu zrýchlovať. Paráda. Ale tým pádom strácam aj zo svojej veľkosti. No, kamoško už sa ale ako oduzlí. Aha, už som nejak slimák. Toto nemá konca kraja. No, dobre. Tak ja narazím. Aha, počkaj. No, už som si myslel, že môžem zdrhnúť, ale nemôžem. Ja narazím, lebo však toto nebudem sa tu vrtiť do nemoty. Čo som ja? 817. Krásna dĺžka, dáme ešte jeden pokus. Že čo to dá. Aha, ja som teraz zelený, moja obľúbená farba. Lukas Gamer, hento preč, choď Lukas. Čo si ty myslíš o sebe? Aha, Anaconda, Anaconda King. Zatiaľ no, tie niky sú také o ničom no. V tom Magario tam to bolo viac také, že ste sa aj zasmiali. Tuto zatiaľ nič. Irift Games. Zatiaľ to hrajú všelijakí gamery. Neviem, kedy to vzniklo. Fakt, ja som to len včera objavil. takže tak. Aha, to je nejaká modrá gula. Tak zlatá strela. Stoj! Ty marha! Nejaký piato preč choď. No už mi to zdrhlo. Vidíš, za čo môžeš... Jaj, to je piadd. To čo je za nick? Tak by som ani mačku nepomenoval. Jej. Aha, tu niekto zdechol. Tak si to poberem krásne. Tak. Aha, tu je nejaká červená bulva. Poď. Ty špina. Aha, ja môžem zrýchliť. Hehe, ja mám ťa. Ale nestrácam. A strácam. Strácam teda zo seba niečo. Poď. Hej. Paráda. Melina Stinkt. Poď. Taká easy smrť. No nevadí, tuto to ukončím. Chcel som spraviť z toho také kratšie video. Snáď sa vám to páčilo. Ak by ste chceli viac, samozrejme dajte vedieť, budem veľmi rád. Mne sa to veľmi páčilo, je to taký relax po škole. Keď príjem zo školy, je to taký dobrý relax. Zahrať si to na pár minút, na hodiny, na dni, na mesiace, na roky. Ja vám ďakujem za sledovačku, ak sa vám toto video páčilo, tak šmarnite like, keď tak zdieľajte svojim kamošom, nech sa dozvedia o tejto super hre. Ak ste tu noví a páči sa vám moja tvorba, tak určite zanechajte odber. Vidíme sa v ďalšom videu, dovtedy sa majte, ahoj. Takže snáď ideme dobre. Dobre, ideme dobre. No, dobre, no, však aj tesár, henten, murár, či jak sa, áno, tesár, Sarazut, nie, či jak sa to hovorí, Mr. Tesář sa niekdy utne.